medzi cymbalom vzad, medzi cymbalom má hmotnosť 2 kg, meria sa s presnosťou na 10 cm. Dieťa má 2 pokusy. Pri odhode sa postaví chrbátom k ploche, kde bude hádzať. Ruky má vystreté, medzi cymbal drží zo strán. Po rozkmitaní sa hádže medzi cymbal dozadu. Najväčšou chybou u detí je, že medzi cymbal držia skôr z vrchnej strany lopty a vtedy je predpoklad, že tá lopta sa im vyšmykne. Preto treba dávať pozor, aby ho držali zo strán alebo mierne zo spodu.